Takže milé dámy, vážení páni, ja vás všetkých veľmi srdečne vítam na dnešnej tlačovej konferencii, ktorú sme zvolali kvôli rozhodnutiu pána predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Pôjdem krátko do histórie. 12. mája tohto roku bolo 20. zasadnutie zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja a na tomto zastupiteľstve som predložil na základe dohody všetkých poslancov za okres Vranov nad Topľou poslanecký návrh na to, aby toto naše Hanušovské múzeum nadobudlo opäť právnu subjektivitu. Bol to veľmi vážny bod, pretože 3,5 hodiny prebiehala rozprava a po tejto rozprave bolo hlasovanie a na základe nadpolovičná väčšina všetkých poslancov schválila toto uznesenie. Vítam pani vedúcu odboru kultúry, nech sa páči, poď k nám. A v podstate tým pádom malo sa tak stať, že od 1.7. sa toto múzeum malo stať múzeum s právnou subjektivitou rozpočtová organizácia. Pán predseda Prešovského samosprávneho kraja hneď na tlačovej konferencii po vystúpení zo sály povedal, že zváži, v podstate má právo na to, aby zvážil podpísanie tohto uznesenia, čiže zvažoval vetovať toto uznesenie. Ja osobne som bol presvedčený, že to neurobí a že to podpíše, pretože v podstate prišli zástupcovia Združenia miest a obcí Vranovského regiónu podporiť toto naše uznesenie. V podstate všetci poslanci za okres Vranov v zastupiteľstve Prešovského samosprávneho kraja sme za to, aby sa tak stalo. No napriek tomu, ako oznámila pani hovorkyňa úradu Prešovského samosprávneho kraja, pán predseda využil svoje právo vetovať toto uznesenie. Takže ja vás na základe tohto činu pána predsedu vítam na dnešnej tlačovej konferencii. Ja by som chcel zvlášť privítať poslancov Prešovského samosprávneho kraja, ktorí prišli na túto tlačovú konferenciu. Pán poslanec Prešovského samosprávneho kraja za okres Vranov a zároveň primátor mesta, pán Jan Ragan, pán Peter Kocák, potom prišiel nás podporiť aj pán poslanec Jan Vok za okres Svidník. Chcel by som privítať predsedu Združenia miest a obcí Vranovského regiónu, pána Jana Fenčaka. Chcel by som privítať pána primátora Hanušoviec, pána Štefana Straku a vás všetkých, páni starostovia, starosty, ale aj všetkých občanov, ktorí prišli toto našu tlačovú konferenciu podporiť. Ja by som sa chcel obmedziť vyloženie na výklad toho, že pán predseda samosprávneho kraja Milan Majerský urobil takú dôvodovú správu, teda jeho pracovníci úradu, ako a prečo vetovať toto uznesenie. Dal tam niekoľko bodov a keď dovolíte, ja by som sa k tým bodom teraz vyjadril a v podstate, dá sa povedať, oponoval by som úradu. Prvý taký bod bol nepriaznivý finančný dopad na rozpočet Prešovského samosprávneho kraja. Viete, múzeum v Hanušovciach je pobočkou Krajského múzea v Prešove a to Krajské múzeum má svoj rozpočet pre rok 2025. Ako náhle by došlo k odčleneniu, tak tým pádom by sa odčlenila aj tá časť finančných prostriedkov, ktorá bola určená pre múzeum Hanušovce. Takže ja tu absolútne nevidím dôvod, aby k nejakému navyšovaniu malo dôjsť. Snad nejaké malé navýšenie, ktoré by súviselo s nejakým príplatkom zariadenie, pretože pozícia vedúceho oddelenia tohto Hanušovského múzea tu bola a je v organizačnej štruktúre a možno, že nejaký príplatok zariadenie. Potreba navýšenia odborných miest pre prešovskú pobočku ma prekvapuje, pretože štatutár za posledných 5 rokov nielenže prepustil viacero odborných pracovníkov, ale dobrovoľne a so súhlasom zriaďovateľa zrušil ich pracovné pozície. Tieto ich pracovné náplne a správu zbierok rozdelil medzi ostatných odborných zamestnancov. Prešovský zbierkový fond, ktorý je samostatný a je nezlučiteľný s Hanušovským, pozostáva zo 16 zbierok. Väčšina týchto zbierok nemala doposiaľ správcu. Danú skutočnosť vedenie Krajského múzea nezohľadňovalo a naďalej znižovalo miesta odborných zamestnancov v Prešove.
Naposledy sa tak stalo zrušením pracovného miesta odborného zamestnanca, ktorý mal vo svojej náplni správu zbierky Umelecká história a literárna história. Stalo sa tak na konci roku 2024. Štatutár zmenami organizačnej štruktúry, ktorých bolo za posledné roky viac ako 6, zrušil viacero pracovných pozícií odborných zamestnancov v Prešove. Niektoré odborné pozície, ktoré boli v organizačnej štruktúre hanušovskej pobočky, presunul následne do prešovskej pobočky. Nerozumiem teda požiadavke na nutné vytvorenie nových pracovných miest pre prešovskú časť Krajského múzea. Rozsah poskytovaných služieb v Hanušovciach sa po získaní samostatnosti výrazne zvýši, nakoľko pracovníci Hanušovského múzea nebudú suplovať vedeckú, technickú a hlavne prezentačnú činnosť múzea v Prešove. Dôkazom toho sú aj výročné správy Krajského múzea za posledné roky. V nich je jasne deklarované, že zamestnanci Hanušovskej pobočky pravidelne vytvárali výstavy v priestoroch múzea v Prešove, Stropkove a v Sabinove. My, poslanci za okres Vranov nad Topľou, požadujeme, aby samostatné Hanušovské múzeum a jeho zamestnanci venovali svoju pozornosť hlavne regiónu Vranov nad Topľou. Táto ich činnosť má pozostávať z prednášok pre školy, pre zaujímavé združenia, realizácie vysunutých expozícií a výstav a predovšetkým realizáciou vedeckého výskumu. Ďalšou požiadavkou, prečo neschváliť toto uznesenie a dôvodom, bolo náročné rozdelenie majetku a zbierkových fondov. Tu chcem ubezpečiť všetkých vás, že spojením múzeí nedošlo k spojeniu a zjednoteniu majetku a zbierkových fondov. Majetok a zbierkové fondy sú dodnes vedené samostatne. Odčlenenie a vytvorenie samostatného Hanušovského zbierkového fondu je preto jednoduchý a nenáročný proces. Ďalej vedenie poukazuje na ohrozenie investície do Hanušovského kaštieľa. Vieme všetci, že je tam žiadosť o nenávratný finančný príspevok vo výške 2 milióny eur. Ale tu by som chcel požiadať vedenie PSK veľmi rázne, aby prestali strašiť, pretože v prípade kaštieľa je to stále ten istý majetok, ten istý majiteľ, ten istý zriaďovateľ, Prešovský samosprávny kraj. Zmena nastane len na pozícii správcu a toto sa dá kedykoľvek riešiť dodatkom. Je to už trápne, pretože strašia s projektami aj v prípade osviet, aj v prípade múzeí. Sú to vymyslené argumenty, ktoré sa nezakladajú na pravde. Už vo viacerých prípadoch sme to vyvrátili stanoviskami kompetentných orgánov a na tom úrade stále v tom pokračujú. Ďalej nám vytýkajú časovú tieseň, pretože nebolo možné vytvoriť túto rozpočtovú organizáciu k 1.7.2026. Tu uvidím takýto dvojitý meter, ktorý používa vedenie úradu, pretože my sme 9. decembra v roku 2024 na 17. zasadnutí Prešovského samosprávneho kraja schválili rozpočtovú organizáciu Centrum podpory, ktorá vznikla k 1. januáru 2025. Takže si predstavte, že mali tam nejakých 22 dní na založenie rozpočtovej organizácie, ktorú oni chceli, a medzi tým boli Vianoce a Nový rok. Čiže keď sa chce, tak sa hľadajú spôsoby, ako sa dá, a keď sa nechce, tak sa hľadajú dôvody, ako sa nedá. Ďalší bod, nevýhodnosť v iných oblastiach. Narušenie kontinuity odbornej činnosti. V tomto prípade nám nie je jasné, čo konkrétne má úrad na mysli, nakoľko, ako aj pán riaditeľ Krajského múzea tvrdí, všetci zamestnanci majú slobodu a autonómiu vo svojej vedeckej činnosti. Ich projekty, vedecká činnosť a výstavné projekty na to naviazané nebudú a nie sú nejako obmedzené na ich príslušnosť k inštitúcii. Tu chceme poukázať na to, že zamestnanci Hanušovskej pobočky jej osamostatnením získajú väčšiu slobodu a viac času a možnosti pracovať na svojich výskumoch, nakoľko v minulosti pracovali na žiadosť vedenia na projektoch, ktoré častokrát nesúviseli s ich regionálnym, ale aj časovým zameraním. Pravidelne vykonávali napríklad výstavné projekty pre mesto Sabinov, Prešov, Veľký Šariš a podobne. Tieto projekty boli na úkor projektov regiónu Vranova nad Topľou, ktorý Hanušovská pobočka zastupuje. Ďalší dôvod, rozdelí sa silná krajská jednotka. Krajské múzeum v Prešove nie je odbornou verejnosťou bohužiaľ vnímané ako organizácia zastrešujúca celý kraj. A táto inštitúcia to má len v názve. A jej zameranie aj na základe jej vedeckej a výstavnej činnosti je obmedzené evidentne na bližší región mesta Prešov. Vo vedeckých odborných publikačných a výstavných projektoch nie je tomu inak.
Nevyklada ani patričné finančné náklady na nákup zbierkových predmetov, reštaurovanie, nemá doposiaľ zriadenú reštaurátorskú dielňu, výstavné projekty s lepším mediálnym a odborným ohlasom sú výsledkom prevažne zamestnancov z hanušovskej pobočky, a to aj tie, ktoré boli realizované týmito zamestnancami v Prešove. Dôkazom toho sú aj dve udelené výročné ceny časopisu Pamiatky a múzea v roku 2022, najlepšia výstava na Slovensku, a v 23. najlepšia akvizícia Objav, ako najvyššie ocenenie v rámci muzejnej činnosti na Slovensku. Obidva projekty sú cieľom zamestnancov hanušovskej pobočky. Naproti tomu činnosť zamestnancov prešovskej pobočky je obmedzená na panelové výstavy bez väčšej kultúrnej hodnoty, za to sú finančne náročné. Preto je evidentné a v prípade ďalšieho objektívneho dokazovania by sa len potvrdilo, že to bola práve prešovská pobočka, ktorá získala pripojením hanušovskej lepší status a v podstate z tejto skutočnosti ťažila. K decentralizácii systematického budovania zbierkového fondu, respektíve Hanušovský a Prešovský zbierkový fond, sú dva samostatné, doposiaľ nezlúčené zbierkové fondy. K ich zlúčeniu nikdy nedošlo a preto nie je nutné ani ich delenie. O tom, ako bol tento fond budovaný za posledné roky, svedčia zápisnice z komisí na tvorbu zbierok. Tých bolo za posledných pár rokov niekoľko a ich výsledok je taktiež evidentný. Hanušovská pobočka získala síce menej zbierok, no jej predmety majú výrazne vyššiu kultúrnu, finančnú a výpovednú hodnotu. Akvizičná činnosť zamestnancov Hanušovskej pobočky je naviazaná na ich odborný vedecký výskum a nejde o náhodné vyberanie rôznych predmetov. To sú naše stanoviská k dôvodom, pre ktoré pán predseda využil právo veta. Nevadí, nás to neodradzuje a týmto vás všetkým pozývam na zasadnutie zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, ktoré sa bude konať 23. júna o 10. hodine, kde opäť požiadam poslancov o zaradenie do programu a prerokovanie tohto poslaneckého návrhu. Z mojej strany je to všetko. Ja by som teraz odovzdal slovo pánovi primátorovi a poslancovi za Prešovský, za Vranov okres, Vranov nad Topľou, pánovi Janovi Raganovi. Tak, v prvom rade chcem poďakovať takejto silnej podpore nášmu snaženiu. Sú tu zástupcovia z nášho okresu, jednak samospráva, moji kolegovia, pán primátor z Hanušoviec, starostky, starostovia z celého okresu. Tak, ako sme boli aj v Prešove na zastupiteľstve, ktoré tu bolo uvedené, kde sme jasne dali signál, že celý okres je jednotný, aby naše múzeum malo právnu subjektivitu, aby sa zmenili podmienky v tomto múzeu, tak aj dnes vysielame tento signál. Ako veľké sklamanie vo vzťahu k predsedovi, že nepodpísal to uznesenie, že nebol kolegiálny k samospráve z nášho regiónu. Tie argumenty, ktoré uviedol pán predseda a vedenie kraja, nie sú pre nás akceptovateľné. Jednoznačne trváme na tom, aby naše múzeum malo právnu subjektivitu. A treba si povedať, že to nie je len kvôli tomu, že si myslíme, že to bude efektívnejšie, lepšie pre náš región, ale treba tu na tomto mieste povedať, že to požadujeme aj z toho dôvodu, že vedenie kraja v oblasti kultúry zle manažuje túto činnosť. Sú tu vážne manažerské pochybenia vo vedení Krajského múzea. Svedčí o tom aj to, že títo zamestnanci dali výpovede, boli ochotní odísť, pretože situácia už je neznesiteľná a preto tieto naše kroky treba chápať ako podporu zamestnancom múzea, pretože toto treba jednoznačne zmeniť a náš názor je, že zmena je jedine právnou subjektivitou, aby múzeum bolo samostatné, aby efektívne robilo pre náš okres, a v tomto vidíme riešenie tejto situácie. Všetkým prajem príjemný deň. Som rád, že v takom počte. Všetko to v podstate vyvrcholilo, vybublalo podaním 8 výpovedí v tejto organizácii. Ste tu starostovia, mnohí možno aj podnikatelia a tak ďalej. Predstavte si, že vám 8 ľudí v organizácii dá výpoveď.
položí vám na stôl výpoveď. 8 ľudí. 8 ľudí je ochotných dať na stôl svoje živobytie a živobytie svojej rodiny a nebojí sa. Nebojí sa toho, čo s nimi bude ďalej, pretože už tá situácia, ako aj pomenovali moji kolegovia predtým, bola neznesiteľná. 8 ľudí. Nie jeden, 8 ľudí. To si treba uvedomiť. 8 ľudí riskuje svoje živobytie, aby zachránilo česť tohto múzea v Hanušovciach. 8 ľudí, s ktorými sa nikto z vedenia PSK nestretol. Na zastupiteľstve PSK som kritizoval tak vedenie úradu, ako aj pána župana, že si nenašiel čas, aby medzi štyrmi očami alebo v úzkej spolupráci si týchto ľudí vypočul. My sa tu hráme na demokratov, my sa tu hráme na ľudí, ktorí nemajú problém s pluralitou názoru, ale pluralita je vtedy, keď si vypočujem aj jednu stranu a vypočujem si aj tú druhú stranu. A tá druhá strana vypočutá zo strany vedenia, to znamená úradu, riaditeľa úradu a takisto župana nebola. Má informácie len z jednej strany, jednostranné informácie, nemá s čím porovnať. Dámy a páni, tvoriť niečo je veľmi náročné. Niekedy to trvá mesiace, roky, 10 ročia tvoriť. Deštruovať je veľmi jednoduché. Deštruovať veci verejné môžete veľmi rýchlo. A tu jednoducho musím povedať, dochádza k deštrukcii. Deštrukcii kultúry v Prešovskom samosprávnom kraji. A nielen v tomto odvetví, ale aj v mnohých iných ďalších odvetviach. Bohužiaľ, 8 ľudí podá výpoveď. Tu asi nie je niečo v poriadku. Vážené médiá, vážený pán primátor, kolegovia, občania, zamestnanci, je mi veľmi ľúto, že taká situácia nastala, aj keď som poslancom za okres Svidník, ale som krajským poslancom a verte mi, že ak by sa takáto situácia stala v ktoromkoľvek okrese a mať takéto poznatky, aké sme mali poznatky priamo na zastupiteľstve, aj v rámci toho 3,5-hodinového dialogu, tak urobím to isté, že prídem svojich kolegov, inštitúciu podporiť, lebo viem, poznám týchto ľudí a viem, že túto prácu robili a robia od srdca. Je veľmi pre mňa nepochopiteľné, prečo predseda, tuším, že to bolo asi prvýkrát, čo nepodpísal uznesenie, nerešpektoval vôľu poslancov, ktorí sme boli pri hlasovaní a ktorí sme svojim hlasovaním dali jasne zelenú Hanušovskému múzeu, aby malo právnu subjektivitu a to sme zdôvodnili aj prečo. Ak si to tak zoberiem všetko, tak ja som to niekoľkokrát aj zdôrazňoval, že je pravdepodobné, že aj predseda by mal viacej času tráviť v Prešovskom kraji a možno by poznal tie poznatky lepšie, ako ich pozná doteraz, lebo čo ja mám vedomosť, tak tu v rámci múzea za tie roky bol len zo pár krát a títo zamestnanci si to zaslúžia, aby na takýchto akciách, ktoré robia práve oni a v Hanušovciach, ktoré sa robia tak, aby aj župan chodil pravidelne a poznal by ten problém, že ak nebudú mať právnu subjektivitu, je veľmi ťažko dostať projekty, ktoré by im pomohli pri ďalšom rozvoji. Ja viem, že je to jeho zákonná možnosť nepodpísať takéto uznesenie, ale tak ako aj moji predrečníci rozprávať o demokracii, o slušnosti, o morálke, o etike a kadečom. Teraz sa ukázalo, že to nebol žiaden princíp demokracie, lebo nepodpísať niečo, kde bolo odhlasované väčšinou poslancov, ktorí sme prijali to uznesenie, ktoré nakoniec predseda, nepodpísal, je pre mňa, ešte raz zdôrazňujem, nepochopiteľné, lebo tak ako aj my, poslanci kraja, tak ako aj títo občania, zamestnanci a všetci prítomní vedia, že to múzeum v Hanušovciach si zaslúži viac, ako len malo doteraz. A ja verím tomu, že budúcnosť ukáže a že takéto tlačovky, ako ste napríklad zorganizovali tu vo Vranove, sa budú realizovať aj v iných okresoch, lebo tých problémov rastie
a vidím, že tie problémy sa jedným slovom neodstraňujú, ba dokonca sa stupňuje napätie a to prichádzajú ešte ďalšie a ďalšie aktivity, ešte sme nerozprávali o školstve. A ja verím tomu, že aj v tejto oblasti kultúrnej sa to dá na poriadok, lebo bez osviet nie je života a bez takýchto ľudí, ktorí robia takúto činnosť, aj v rámci tohto múzea, aj v rámci všetkých kultúrnikov, si zaslúžia úctu a obdiv. A nie je to, aby ľudia, ktorí prišli, ako to bolo aj od kolegu spomenuté, o svoju prácu len preto, lebo povedali a vyjadrili svoj názor, čo sa momentálne deje, tak ja si myslím, že tu by sa mal niekto nad tým vážne zamyslieť. Lebo ak chcel niekto sedieť na 3 stoličkách, podľa mňa je to nemožné. Ale niekto možno si myslí, že je to možné a práve preto, keď som sa ešte aj dozvedel, že poslanci za okres Vranov chceli sa stretnúť s predsedom, kde dostali termín o 3 týždne. Ja si myslím, že poslanci versus predseda kraja sú partneri. Aspoň by mali byť partneri a keď som sa dopočul, že ich termín by mal byť o 3 týždne, tak to je ďalšia vec na zamyslenie. Či tá slušnosť, morálka, etika funguje na správnej miere. Ďakujem a držím palce. Máme tu ešte pána poslanca zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, pána Repašského. Tiež ho vítam. Chcete sa vyjadriť, pán poslanec? Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Taktiež som vás prišiel podporiť vo vašej snahe, pretože ja osobne v Levoči tiež riešim obdobný problém. U vás je to 8 ľudí, u nás je to 6 ľudí, viem, čo to všetko obnáša. Privítal by som, keby pán predseda Prešovského samosprávneho kraja bol viacej v kraji, viacej poznal kraj a nenosil nám tú politiku z Bratislavy, ale aby sa venoval ľuďom Prešovského kraja. Držím vám všetkým palce. Ja som tu dnes prišiel kvôli tomu, aby som podporil ľudí, ktorých mám úprimne rád, ktorých prácu si veľmi vážim a ktorým môžem povedať smelo, že už niekoľko rokov môžem čítať to ich dielo, akože z toho, čo tvoria nielen v Kašteli, v Archeoparku, ale všade v meste, pretože chcem povedať to, že také malé mesto ako Hanušovce nad Topľou musí hrať ako jeden tím. Či je to mestský úrad, krajské múzeum, mestské kultúrne stredisko, základná škola, základno-umelecká a všetci, ktorí tu dávajú do toho nejakú energiu, tak pomáhajú tomu, aby tí ľudia sa tu cítili dobre. To, čo som mal možnosť akože naozaj veľmi evidentne pobadať, je to, že ten kaštieľ, ktorý tu vidíme v našej blízkosti, naozaj za posledné roky sa zaskvel v plnej svojej kráse a dôležité je povedať to, že je to hlavne vďaka obetavosti tu ako týchto ľudí, ktorí spolu so mnou stoja, ktorí vlastne krásu svojej duše ozrkadľujú v podobe naozaj tých svojich činov, ktorí neváhajú naozaj obetovať mnoho zo svojich víkendov, voľného času, prídu, zapájajú sa naozaj do pestrých podujatí, od dní poľovníctva a ochrany prírody až naozaj po to, že tu v meste nám pomáhajú pripomínať tie dôležité tradície, tak ako kedysi povedzme naši predkovia trávili Vianoce alebo iné slávnosti v roku. Úprimne povedané, som veľmi prekvapený, šokovaný z rozhodnutia pána predsedu nepodpísať to uznesenie. Myslím si, že chcelo by to naozaj z jeho strany to, aby viac načúval tomu, čo sa deje aj v tomto regióne, pretože tá snaha aj poslancov, aj zamestnancov a mnohých ďalších o to priblížiť tú situáciu bola opakovane veľmi problematická alebo úplne znemožnená. Takže aj na tomto mieste vyzývam pána predsedu Majerského, nájdite si čas, to posolstvo, ktoré si vypočujete od tých ľudí, je dôležité a musíme si tu všetci uvedomiť, že tá kultúra, živá kultúra nebude fungovať bez týchto ľudí. Tých 8 výpovedí, to len ako keby, že nejaký ten záver toho, čo sa tu deje posledné roky. A my sa obávame, že s odchodom týchto šikovných, tvorivých ľudí tá kultúra ako taká nebude existovať. Žijeme v dobe, kedy vo svete rinčia zbrane, všade len počujeme, že koľko tých peňazí dáme do takých lietadiel a drónov a neviem čo všetkého. My potrebujeme ako soľ týchto ľudí, ktorí sa venujú kultúre, ktorí hľadajú naozaj cestu k dialógu, k stretnutiam, pretože to je to, čo vlastne tento svet veľmi postráda, aby sme sa učili
umeniu rozhovoru, spolupráce. Takže pán župan, dúfam, že po tejto dnešnej tlačovej konferencii si nájdete tu trošku času a vypočujete si tých zamestnancov, ktorí už vám dlho klopú na dvere. Pán predseda Združenia miest a obcí Vránovského regiónu, pán Jan Fenčák. Dámy a páni, ja skúsim zopakovať stanovisko Združenia miest a obcí Vránovského regiónu, teda stanovisko 2 primátorov a stanovisko 65 starostov a starostiek z okresu Vránov, ktorý je mimochodom 3. najväčším okresom v Prešovskom kraji. My pevne stojíme za Hanušovským múzeum tak, ako sme stáli za nemocnicou, ako sme stáli za inými inštitúciami tu na okrese, ktoré tu potrebujeme, pretože tvoria súčasť nášho života a sú neoddeliteľnou súčasťou našej histórie. Už to bolo povedané mnoho vecí o Hanušovskom múzeum, ale je to v podstate náš klenot našej histórie tu na Oranovskom okrese a preto trváme na tom, aby sa našla predsa len vôľa a cesta, ako získať pre Hanušovské múzeum právnu subjektivitu. Je to jediná inštitúcia v kraji, ktorá je v područí niekoho iného a ako to zazneli, nie sú na to žiadne ekonomické dôvody a de facto ani nejaké právne, ktoré by tomu bránili. Je to treba nájsť iba vôľu. My starostovia a primátori dlhodobo rozprávame, že skúste počúvať nás z regiónov. My tu žijeme, my vieme, čo tento región potrebuje, my počúvame týchto ľudí, ktorí tu s nami žijú dennodenne. A obyvateľe okresu Vranov v zastúpení všetkých starostov a starostiek, ktorí sa zúčastnili 35. snemu Združenia miest a obcí Vranovského regiónu, vyslovili vôľu, že podporujú právnu subjektivitu pre Hanušovské múzeum. Dali sme to aj písomne pánovi predsedovi na Prešovský samosprávny kraj ako uznesenie, ktoré bolo prijaté na sneme. A teda stojíme za týmto uznesením a sme otvorení akékoľvek diskusii a budeme byť nápomocní všetkému, aby sa to dielo podarilo dotiahnuť do úspešného konca a zvrátiť tento stav. Na Slovensku sa veľa rozpráva o tom, ako ideme počúvať regióny. Tak prosím, skúste nás počúvať. My sme ten región, ktorý hovorí, že Hanušovské múzeum potrebujeme a že chceme, aby malo právnu subjektivitu, aby mohlo vykonávať svoju činnosť plnohodnotne. A dá sa povedať, že na svetovej úrovni, lebo Hanušovské múzeum a ľudia, ktorí sú za ním, alebo boli za ním, získali medzinárodné ocenenia. A to je známka najvyššej kvality, ktorú by sme si mali ctiť aj my na Slovensku, aj v Prešovskom kraji. Lebo my vo Oranovskom kraji okrese to rešpektujeme a preto chceme poprosiť a požiadať pána župana, aby to rešpektoval a aby teda našiel vôľu a cestu, ako vrátiť Hanušovskému múzeu právnu subjektivitu. Ďakujem pekne. Teraz by sme dali priestor, aby sa vyjadrili bývalí zamestnanci aj súčasní zamestnanci Hanušovskej pobočky. Nech sa páči, pán Samuel Brus. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Je to taká taká zvláštna chvíľa, pretože my sme mali práve v tomto čase oslavovať 50. výročie vzniku múzejnej činnosti v okrese Vranov. Namiesto toho tu stojíme a hovoríme k niekomu, kto nám nechce otvoriť dvere. A v období ako socializmu, v období, kedy sa Československo zmietalo po vojne v ekonomických a hospodárskych problémoch, boli ľudia v okrese, ktorí vydobili na ministerstve kultúry v Prahe, aby okres Vranov mal svoj takýto vzácny vedecký a kultúrny stánok. Je mi preto veľmi ľúto, že som ako človek, ktorý mal zastupovať všetkých tých svojich predchodcov a všetkých bývalých a súčasných zamestnancov, nakoniec bojujem o vlastnú česť. A to doslova, pretože celá táto požiadavka a moje osobné rozhodnutie je ukončiť teda pracovný pomer v Krajskom múzeu, kde je zriaďovateľ Prešovského samosprávneho kraja, je pretavované do diskreditácie mojej osoby. Celý tento problém sa dostal do roviny problému zo strany vedenia našej župy Brus versus súčasný štatutár Krajského múzea. Chcem všetkým tým, ktorí diskreditujú moju osobu, pozerať do zrenice pravého oka. Ja som takisto syn svojich rodičov, som manžel a otec a chcel by som vyzvať pána predsedu Prešovského samosprávneho kraja, aby prestal zneužívať nahrávku, ktorá vznikla bez môjho súhlasu a diskreditoval moju osobu na všetkých ako úrovniach štátnej verejnej správy a na území našej republiky. Je mi to ako veľmi ľúto. Vymením za to všetky svoje štátne a národné ocenenia. Je mi ako veľmi ťažko z toho, že človek, ktorý
hovorí na základe Kristových princípoch, neprijal ako uznesenie, diskredituje moju osobu a cez rôznych ľudí a cez rôzne kanály sme žiadali niekoľko týždňov stretnutia a neprijal nás. Je tu ale jedna taká svetlá vec, že sme na základe výzvy poslancov Vranovského okresu v Prešovskom samosprávnom kraji sa stretli s hlavným kontrolórom župy minulý týždeň a aspoň teda niektorí zamestnanci a tam sme mohli počas viac ako 3-hodinového stretnutia vytvoriť zápisnicu, ktorá mu bola odovzdaná. Verím, že si ju teda konkrétne prečíta a bude na základe nej reagovať a minimálne sa s nami stretne. Chcem zároveň povedať, že som človek, ktorý sa snažil celé tie roky z Vranovského okresného múzea, ktoré sídli v slávnom meste Hanušovce, vybudovať ako klenot celého tohto ako Prešovského samosprávneho kraja. Bol som ovplyvnený v živote jednak ťažkými sociálnymi pomermi, ale na druhej strane na základe toho vzdelania, ktoré som mal vo zvolenia v Banskej Štiavnici, som chcel spraviť z Hanušovského kaštieľa druhý Betliar, druhý Svätý Antol, druhý Grasalkovičov palác. On sa mal stať skutočnou pokladnicou nielen teda okresu a širšieho regiónu, ale mal sa stať miestom pre všetky audienčné stretnutia, pre protokoly, pre príjmania toho najmenšieho a najchudobnejšieho, aby sa stal krásnym a vzdelaným. Pretože poslanie múzea zo zákonov našej krajiny je robiť ľudí lepšími. Toto napätie, ale ktoré tu dlhodobo prevláda, ma prinútila množstvo kolegov ukončiť pracovnú činnosť a ja za posledný mesiac som prežil proste bezsenné noci. Sú to chvíle, ktoré sa prenašajú na naše rodiny. My všetci máme úvery na svoje nehnuteľnosti, máme všetci malé deti doma a to nie je 8 zamestnancov, pretože za 5 rokov sa rozhodlo odísť, alebo teda nebola predĺžená zmluva a do nekonečná zmenou organizačnej štruktúry v podpore vedúcej odboru kultúry odišlo viac ako 20 zamestnancov. Je to stav, ktorý bol pre mňa neudržateľný. Jasné, že zo mňa spravili často v momentoch práve tieto okolnosti cynickú obľudu. Pán predseda mi v poslednej komunikácii prijal pokoj a dobro, ale nemám ho. Nemám ho, pretože všetko to, čo tu za 50 rokov zozbierali zamestnanci na základe ako zastupovania verejnosti z verejných zdrojov, viac ako 20 000 zbierok, ktoré sú z každej jednej dediny Vranovského okresu a širšieho regiónu, teda Prešovského samosprávneho kraja, ostanú bez ako keby odborného kabinetu. Celý ako vedecký tím k 36. ako júna tohto roku odíde, ostane tam jeden zamestnanec, ktorý je už viac ako pol roka v penzínom veku, je to ornitolog, a ešte ani nie rok tam ostane kolegyňa, ktorá je botanička. K 20. máju boli ukončené výberové konania na naše pozície. 30. apríla bolo zrušené moje pracovné miesto a to v ten deň som bol pritom ešte v práci. Je to niečo, čo ako neprajem zažiť nikomu na Slovensku a v kultúre. My sme, tak jak povedali moji predrečníci, tu boli ako niekoľko tisíc hodín nad práce. Boli sme tu doma a celý ten kolektív sa často modlil spolu, napriek tomu, že sme boli zamestnanci 4 konfesí. Vytvárali sme totižto hodnoty v krajine, ktorá by po 30 rokoch svojej samostatnosti mala prezentovať ako zbierky verejnosti vedecky, kultúrne, slobodne a na princípe proste poznania nášho vzdelania. Neviem, čo s nami bude, verím tomu, že sa táto situácia zvráti, že jednoducho vedenie župy príjme tento návrh poslancov Prešovského samosprávneho kraja ako jedinú možnosť na to, aby sme im dokázali, že tú korunu slavy nakoniec ponesú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja som to povedal aj na zastupiteľstve. Chcem sa ospravedlniť všetkým tým, ktorí som ublížil teda svojim konaním alebo vystupovaním, svojim slobodným rozhodnutím. Ja keď som dal výpoveď pondelok po Veľkej noci, nečakal som, že sa pridajú ďalší kolegovia, pretože ja som podporil práve výpovede 2 kolegov v Rakocího paláci Krajského múzea, ale aj všetkých tých, ktorí sa rozhodli odísť teda pred nami. Je mi ľúto napätia, som človek, ktorý sa snažil vždy vytvárať absolútne iné prostredie a toto je mi cudzie a veľmi ťažko, ako to všetci znášame. Ja odovzdám aj kolegom z odborného kabinetu, ktorí sú vo výpovednej lehote a verím tomu, že napriek tomu, že dnes nebo plača a že sme nemohli byť pred kaštieľom, že keď sa stretieme na ďalšej tlačovke, že bude krásne počasie a že budeme všetci oslavovať
ako najvýznamnejšiu vedeckú a kultúrnu organizáciu vo Vranovskom okrese. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za slovo. Ani neviem, kde začať, lebo tých problémov je naozaj veľa. A čo je dôležité povedať, a neodznelo to tu, je, že tieto problémy tu nie sú teraz. Posledný mesiac, ani posledný polrok, ani posledný rok. Tieto problémy sú tu v podstate, odkedy aj ja osobne pracujem v múzeu, od roku 2020. V podstate nastúpil v tom istom roku aj nový štatutár do tohto múzea a problémy v podstate začali a pokračujú v podstate dodnes. Naše výpovede, ktoré neboli podmienené nejakou žiadosťou nášho vedúceho pána Brusa alebo podobne, tieto výpovede boli naozaj z hľadiska toho, že povedali sme si sami už, že dokedy toto bude pokračovať, či už nie je naozaj dosť, že múzeum opúšťa v podstate aj s nami 24 ľudí, ktorí rôznym spôsobom, či to bola zmena organizačnej štruktúry, ktorých bolo nie vyše 6, ale vyše 9, ktoré ja osobne si pamätám. A práve tieto zmeny, to neboli zmeny, ktoré mali za úlohu nejaké zefektívnenie tej práce v múzeu, nejakú pomoc práve nám, tým zamestnancom, ale proste ich cieľom bolo zbaviť sa niektorých ľudí. Najprv to boli ľudia, ktorí boli pánovi riaditeľovi ako nesympatickí z toho dôvodu, že boli podľa jeho slov lojálni predchádzajúcim štatutárom. No ale veľmi rýchlo, v podstate po 2 rokoch sme zistili, že vlastne tento jeho nový trend v podstate ani neskončil a bude pokračovať ďalej, pretože aj v rámci pracovných pórad tak minimálne 50% toho času na ktorej pracovnej porade sa riešil nejaký zamestnanec, ktorý sa dostal do nesympatie pánovi riaditeľovi a bol vytváraný obrovský tlak na to, aby tento zamestnanec opustil inštitúciu. O tom by vedeli aj iní kolegovia hovoriť, ktorí sú aj tu prítomní. A ten tlak obrovský, ktorý vznikol a ktorý v podstate, ktorého toto je vyvrcholením, vznikal v rôznych sférach. Naozaj je toho strašne veľa, boli by sme tu možno aj 4 hodiny ďalšie, keby sme mali pomenať všetky problémy, ktoré vznikli. Sú to veci, ktoré sú častokrát možno aj v trestnoprávnej rovine. Sú to veci, kde bol porušovaný muzejný zákon, a to permanentne. S ohľadom na to, že v podstate buď nie sú financie, alebo to nie je naša starosť. Prípadne, keď sme mali s ničím problém, bolo nám odkazované, že sme nahraditeľní, že každý je nahraditeľný, čo v podstate bolo premietnuté potom aj do reality tým, že pán riaditeľ sa zbavil bežne niekoho a to i napriek v podstate častokrát tomu, že sme mu dohovárali. Dneska napríklad aktuálne v kultúre je veľké hálo, pretože sa proste preniesla busta Donatella z Levoče do Bratislavy. Ide naozaj o hodnotný predmet v rámci Slovenska, ale ja vás môžem ubezpečiť, z takýchto predmetov my máme v svojich zbierkach niekoľko. Možno nie tak finančne, ale pre tento región určite minimálne tak rovnako hodnotné, pretože veci, ktoré častokrát vznikajú v tomto regióne, nikde inde na svete nenájdete. Táto busta je z Talianska, odišla a nastalo veľké halo, mediálne a tak ďalej. V našom múzeu sa s takýmito predmetmi, ktorých je vyše 100 000, manipuluje, ešte by som povedal aj horším spôsobom. I napriek tomu, že sme upozorovali štatutára na takéto zaobchádzanie, na porušovanie muzejných zákonov, tieto maily, tieto komunikácia s ním, ktorú my vieme vydokladovať a nie je to iba niečo, čo sme si nejakým spôsobom vymysleli, tak tieto veci boli bežne ignorované, prípadne nejakým odkazovaním, to je spôsob komunikácie, ktorú zvolil náš pán riaditeľ. To sú veci, ktoré boli nám odkazané, že v podstate my sa do toho nejako nemáme starať, alebo že proste to vôbec nemáme riešiť. No ako to nemáme riešiť, keď my priamo sme zamestnanci, ktorí sme za to zodpovední. Aj keby sme neboli za to zodpovední, sme správcom týchto predmetov a týmto nielen
tých predmetov, je to majetok, ktorý má svoju finančnú hodnotu a je to majetok kraja. Nie je to majetok župana, nie je to majetok poslancov, je to majetok celého Prešovského kraja. A tento majetok a spôsob nakladania s týmto majetkom je otrasný. Nejde len o uloženie a o nejaké dlhodobé problémy s financovaním, reštaurovania, nákupu a podobných vecí, pretože múzeum je hlavne zbierkotvorná organizácia. My nemáme za úlohu konkurovať nejakým nákupným centrám alebo svetovým organizáciám alebo komukoľvek inému, divadlám a tak ďalej. My máme svoje vedecké poslanie, máme svoju zbierkotvornú činnosť, máme za úlohu ochraňovať tieto predmety a vám garantujem, že s týmito predmetami za posledných niekoľko rokov, aj napriek tomu, že sme písomne štatutára upozornili, bolo veľmi zle nakladané. Paradoxne nikto to neriešil, vedenie naše sťažnosti reflektovalo. Je mi naozaj veľmi ľúto, že aj na poslednom zastupiteľstve, kde bolo odhlasovaná právna subjektivita, bolo už počas tej rozpravy, ktorá trvala vyše 3 hodiny, niekoľkokrát povedané a hlavne z úst predstaviteľov župy a úradu, že vlastne oni neregistrujú nejaké sťažnosti zamestnancov, že nikto sa nebol sťažovať a dokonca, že pán hlavný kontrolór, ktorý neviem prečo práve hlavný kontrolór by mal konkrétne kontrolovať stav múzeu a nejaké personálne veci alebo porušovanie múzejného zákona, takže vlastne oni neregistrujú nič. A pritom v podstate 7. mája sme 6 zamestnanci boli osobne za vedúcu odboru kultúry, čo v podstate priznané nebolo. Takisto máme komunikáciu nielen našu, ale komunikáciu aj tých už vyše 16 ďalších zamestnancov, ktorí písomne kontaktovali či odbor kultúry, či župana a nedostali žiadnu odpoveď. V podstate dlhodobo je to ignorované a dlhodobo to vyústilo do takéhoto, v podstate do nášho rozhodnutia opustiť túto inštitúciu, pretože každý z nás má svoje rodiny. Častokrát my prenašame aj tento stres domov, bohužiaľ aj zdravotné ochorenia a z dôvodu toho, že v podstate pracujeme v veľmi zlých podmienkach, napríklad v depozitároch a v priestoroch, kde sú plesne, kde je zvýšené riziko práce. To je zase kapitola sama o sebe. A i napriek tomuto upozorňovaniu v podstate a tej ignorácii, ktorá pokračuje dodnes, pretože tak ako pán župan povedal aj pre médiá po zastupiteľstve, že on vyzve kompetentných ľudí, vyzve odborníkov a on sa poradí. Neviem, koho vyzval, nevieme. Nás nikto nevyzval, aby sme sa k tomu vyjadrili. Zase sa vyjadrila iba jedna strana. A aj to nevieme kto, pretože v podstate to uznesenie, respektíve odvodnenie prišlo s podpisom pána župana. Čiže možno aj otázka na ňo, že kto boli tí kompetentní, ktorí posudili za tak krátku v podstate dobu ten stav a množstvo tých argumentov, ktoré tam odznelo a ktoré zase ostali prepísané na tom odvodnení. Vôbec tomu nerozumieme, pretože veľa týchto vecí odznelo už práve počas rozpravy na zastupiteľstve a aj napriek tomu, že boli vysvetlené, úrad a ani župan, ani odbor kultúry to nereflektoval, uviedol tieto dôvody opäť znova bez akékoľvek diskusie, či už s poslancami, ktorí návrh dali, alebo so zamestnancami, alebo s kýmkoľvek z múzeí a tak ďalej. Čiže tých problémov je naozaj veľa. My naozaj bez akéhokoľvek tlaku od osoby pána Brusa, ktorý bol náš nadriadený, sme podali výpoveď, pretože naozaj už v tomto múzeu sa takýmto štýlom nedá pracovať. A tak, ako bolo povedané aj v podstate na úrovni vyššej, ako je krajská, na celoštátnej, možno to nezdieľa tento názor každý, ale naozaj nie každý odborník je nahraditeľný. A naozaj ľudia, ktorí sa niekoľko rokov, aj desiatko rokov venovali tomuto regiónu a ich vedomosti boli aj ocene, tak ja si myslím, že aj tento prínos, ktorý dali do týchto múzeí, tak nie je nahraditeľný. To je môj osobný názor, ale naozaj si myslím, že tak ako sú lekári v nemocniciach, učitelia na školách, športovci, ani tí častokrát nie sú nahraditeľní, dá sa povedať, že vôbec, tak ja si myslím, že ani pracovníci kultúry na celom Slovensku vôbec nie sú nahraditeľní. Ďakujem.
Ešte sa chce vyjadriť pán Glot. Ďakujem. Ja som v podstate svoje základné veci a vedomosti povedal v rámci rozhovoru aj s médiami, aj s ľuďmi z zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja v rámci hlasovania a zastupiteľstva 12. mája, ale nepovedal som jednu vec, ktorá by možno istým spôsobom mohla napovedať, v akom kolektíve sme pracovali, tak predtým, než ešte som podal výpoveď, tak už bol vo výpovedi pán Brus, tak pán riaditeľ súčasný prišiel za mnou, sadol si do služobného auta, lebo ja som bol služobne v Prešove vtedy a rozprával mi rôzne veci, ktoré ja nebudem nejako komentovať, lebo si nemyslím, že sú podstatné, ale povedal mi medzi tým aj ďalšiu vec, že možno viem a vnímam a vidím nejaké pochybné schémy fungovania pána Brusa alebo nejaké takéto frázy boli použité, že či mu k tomu viem niečo povedať a následne dodával niečo v tom zmysle, že kompetencie a právomoci a povinnosti pána Brusa budú prenesené na kolegu môjho predrečníka Jakuba Šnajdera a na mňa a hlavne na mňa. Teda som to pochopil takým spôsobom, že keď z niečoho, neviem čoho, udám pána Brusa, tak sa zo mňa stane asi vedúci v hanušovskej pobočke. Tak som to ja vnímal, nevedel som mu na to nič povedať, pretože žiadne takéto schémy fungovania a podobné nezmysly ja nepoznám, ani som sa s tým nestretol a neverím v takýmto veciam, že sa vôbec diali. A hodinu asi na to som odovzdal osobne pánovi riaditeľovi výpoveď, pretože situácia bola naozaj neudržateľná. Ešte jedno krátučké možno posolstvo, také by som si dovolil v mene kolegov, zamestnancov povedať, že ja som to aj viackrát už hovoril aj verejne, že my nechceme tú právnu subjektivitu a samostatné múzeum kvôli tomu, aby sme sa zašili, aby sme ľudovo povedané ležali na diváne a pozerali do steny. My chceme pracovať viac, chceme pracovať v našom regióne, chceme uplatňovať zručnosti, ktoré sme získali na univerzitách, praxou. My chceme doslova, chceme makať u nás tu doma, pracovať, nechceme byť obslužným personálom pre Prešov, pretože dôkazom toho, že tá práca z našej strany naozaj bola častokrát namáhavá, ale prinášala plody, je aj množstvo jedinečných zbierkových predmetov, ktoré sme získali. A ja možno iba tak obrazne poviem, že vy stredoveké náhrobné kamene, ktoré sú v rámci bývalého Uhorska iba 4. Vy jeden z nich nezískate tým, že ležíte na kresle a pijete kávu celý deň. Čiže tou prácou, tá námaha, tá práca je viditeľná aj v podobe množstva predmetov kultúrnej hodnoty, ktoré sme takým spôsobom získali, zachránili. A spoločnosť ho môže obdivovať. Ďakujem. Chce sa niekto ešte vyjadriť na mikrofón? Ak nie, tak veľmi pekne ďakujem všetkým účastníkom, že ste prijali pozvanie a prišli podporiť. A teraz, pokiaľ sú nejaké otázky. Osem zamestnancov to bolo práve v týchto okolnostiach posledných týždňov. Prvá odišla osobná asistentka pána riaditeľa Krajského múzea v Prešove, pani Barbora Petrašová. Po nej podal žiadosť o ukončenie pracovného pomeru pán doktor Marek Fatľa, historik. A potom som odišiel ja a za mnou potom ďalší 5 kolegovia. Je to správca budovy Kaštieľ v Hanušovciach, pán inžinier Milan Kovaľ, potom interná reštaurátorka Krajského múzea v Prešove, pani doktorka Ľudmila Zozuľaková, ona je komorový reštaurátor na tabuľovú maľbu a polychromovanú sochu na Slovensku. Potom odišla pani doktorka Andrejová Zuzana, etnologička Krajského múzea v Prešove, a pán magister Ondrej Glot, historik pre staršie a cirkevné dejiny, a potom podal výpoveď takisto pán magister Jakub Schneider, historik a takisto zastupca riaditeľa pre správu revízií. Predtým odišlo
asi 16 alebo 17 zamestnancov na vlastnú žiadosť zmenou organizačnej štruktúry alebo odišli tým, že im pán riaditeľ nepredĺžil pracovnú zmluvu. Organizačná štruktúra múzea bola zmenená asi 10-krát za posledných 5 rokov pontifikátu pána riaditeľa a to je taká zaujímavá tiež ako informácia, pretože nám pani vedúca oddelenia hlavného kontrolóra povedala, že niektoré organizácie v PSK čakajú aj 3 roky na zmenu organizačnej štruktúry. V prípade Krajského múzea v Prešove sa zmena organizačnej štruktúry robila kedykoľvek na počkanie v podstate. Odišli aj 2 bývalí štatutári zmenou organizačnej štruktúry a pán doktor Kušnýr, napríklad, ktorý odišiel po materskej dovolenke, dnes je vedúci odborného kabinetu Slovenského národného múzea v Levoči. Pani doktorka Kotorová, ktorá odišla pol roka pred penziou, zmenou organizačnej štruktúry z expozitúry zo Stropkova, tá je v penzijnom veku, ale množstvo kolegov ako sa nechcelo rozlúčiť s múzeom a v podstate nikto z nich, všetci odchádzali z hrčov v krku. Bolo to veľmi ťažké obdobie. U nás, na našej inštitúcii, alebo v mojej teda bývalej práci, boli kárne opatrenia ako bežným štandardom. Hanušovská pobočka mala 14 zamestnancov, z toho si 4 ale na chránenej dielni, je to unikátne pracovisko, kde sú ako 4 zamestnanci, 2 ženy a 2 muži. A potom ten kolektív tvoril ako 10 zamestnancov, niektorí ale mali kumulovanú funkciu a vykonávali činnosť viac pre Rakocieho palác alebo Krajské múzeum v Prešove. Kolegovia majú výpovede k 30. júnu. Ešte sú stále zamestnanci. Vo výpovedi nie sú teraz 8. Ale opakujem, že 4 zamestnanci sú chránené dielne, to sú ako pomocní robotníci, ako evidovaní. A potom sú 2 odborní zamestnanci, jeden je v penzijnom veku, pán doktor Pienčák je ornitolog a prírodovedec, potom je pani Žierka Dercová, Elena, ona je ako prírodovedec, botanik. No a potom sú to zamestnanci, ktorí sú ako upratovačky, lektorky a je to v podstate, sú to zamestnanci pre správu a prezentáciu. V prvom rade chcem povedať, že celé Krajské múzeum čaká kolaps, lebo nie je možné proste tak rozsiahli niekoľko ako 10 000-ový fond spravovať bez kurátorov. Moje pracovné miesto bolo zmenené na manažéra pre obnovu objektov. Ja som zastupoval fond etnológie a časť fondu histórie, alebo teda umeleckej histórie a bol som zároveň konzervátorom, viedol som konzervatorské oddelenie. Keď odídu títo ľudia, napriek tomu, že boli vypísané výberové konania, neviem, pretože pán riaditeľ posledné roky robil ako výberka sám, hoď predtým bol bežný štandard, že na výberovom konaní boli minimálni zastupcovia. On od svojho nastupu nevymenoval druhého zastupcu riaditeľa, teda pre Rakocieho palác. A na výberových konaniach už nebola ani predsedníčka odborov. Ja vám chcem povedať aj to, že my sme dokonca mali ako stretnutie odborového zväzu a celú tú písomnú časť a záver z tohto odborového stretnutia máme pripravené takisto na stole, len my sme sa s pánom predsedom nestretli a teraz sme ho ešte neodovzdali. Tak prelomovať veto bude asi ťažko, lebo tam je potrebná 3/5 väčšina. Ale pracujeme na tom. Určite podporíme takúto vec, veď naši poslanci z nášho okresu zastupujú nás, teda celý okres Vranov, všetkých obyvateľov, nás starostov, starostky, takže ak budeme pozvaní, alebo teda ak bude potrebná naša súčinnosť, určite prídeme podporiť aj na ďalšie rokovanie, názory a poslanie našich poslancov, ale my nepolitikárčime. My to robíme preto, že chceme podporiť dobrú vec a dobrých ľudí, o ktorých sme presvedčení. Čiže to naše presvedčenie vychádza z toho, čo oni vlastne dokázali, urobili
My stavíme na tej odbornosti, nerobíme politiku. To je asi otázka na vedenie. Každý je nahraditeľný. To počúvame do nekonečna. Čiže ja možno tak odľahčím trošku situáciu, že je nedostatok chirurgov, tak idem do Vranovskej nemocnice operovať. Lebo keď každý je nahraditeľný, tak asi tak. My sa začíname zmierovať so skutočnosťou, že sa to nemusí podariť úspešne, z nášho pohľadu úspešne nejako vyriešiť. A je to bolestivé, je to smutné, ale tak život ide ďalej. A čo sa týka prezentácie múzea kultúrneho dedičstva v Hanušovskom múzeu alebo aj v Prešovskom múzeu a v konečnom dôsledku aj v Sabinove, aj v Stropkove, kde sme takisto väčšinu podujatí organizovali my ako Hanušovčania, tak istý čas to môže ísť ešte na voľnobeh. Ale kolegovia mali pred pár rokmi ocenenie za výstavu roka. A ja som to povedal aj na minulej schôdzi, že nie je výstava ako výstava. Možno výstavy budú, ale aké a v akej kvalite, možno akvizície budú, ale v akom rozsahu, akej kvalite, v akej intenzite. Opäť máme obavu, veľkú obavu, že môže tá kontinuita nejakého fungovania tohto múzea môže byť výrazným spôsobom narušená. Minulý týždeň sa konalo stretnutie na výzvu vranovských poslancov, kde pán hlavný kontrolór prijal týchto ľudí, ktorí podali výpoveď. 6. Bola 3-hodinová rozprava, nahrávalo sa to, urobil sa z toho zápis a ten zápis bol včera odovzdaný pánovi predsedovi. V našom mene pán hlavný kontrolór poprosil pána predsedu, aby nás v čo najkratšom čase všetkých vranovských poslancov prijal, aby sme sa mohli o tomto probléme porozprávať. Pán predseda nám odkázal, že bude to najskôr o 3 týždne. No a to už bude termín konania zastupiteľstva. Ešte by som rád povedal, že teraz nie ide len o to, že my sa tu budeme baviť o ohrození bežnej prevádzky v Múzea v Hanušovciach. Je tu vyslovene ohrozená aj veľká časť investičných projektov. Zoberte si, že naozaj tu mnoho ľudí, poslanci za Vranovský okres bojovali dlhé roky o tieto investície, či už do barokového kaštieľa, do ranogotického kostola, do Grovského parku. Ja chcem povedať to, že bez tohto odborného aparátu v podobe týchto ľudí len veľmi ťažko dokážeme zabezpečiť ako mesto implementáciu týchto projektov, ale nie len týchto, takže naozaj dlhodobo plánované, pripravované projekty, na ktoré sa ťažko zháňali peniaze, bez týchto ľudí vyslovene tá implementácia je ohrozená. Ja by som ešte takú maličkosť dodal, že nie je možné riadiť Hanušovskú pobočku z Prešova. A môžete sa o tom presvedčiť, keď pôjdete si urobiť niekoľko záberov do múzea. Prešli takmer 3 roky, 2,5 roka prešlo od ukončenia tej čiastočnej rekonštrukcie a ďalej sa nič nedeje. Toto, keby tu sedel riaditeľ každý deň a bol zodpovedný, toto by sa nemohlo stať. To sa jedná o odborných zamestnancov. Ostanú dvaja. Ono je dôležité povedať, že nejaká technická prevádzka fungovať môže, lektorát takisto môže fungovať a tak ďalej, ale tá odborná činnosť, na základe ktorej a kvôli ktorej funguje múzeum ako vedecká inštitúcia, pretože múzeum je hlavne vedecká inštitúcia zbierkotvorná, tak neviem v akej miere. Ono dôležité je povedať aj to, že na Slovensku my nemáme vysokú školu, ktorú vyštudujete a hneď môžete nastúpiť do múzea ako nejaký muzejník. Je tu štúdium, posledné roky muzeológia, môžete to vyštudovať, ale to vám nezaručuje to, že keď nastúpite do múzea, vy hneď viete fungovať v múzeu a viete ovládať tie činnosti. A práve na to doplácajú častokrát
múzea, že zamestnajú na rýchlo niekoho nového a ten človek potrebuje minimálne 2 roky, kým sa do tej muzejnej činnosti dostane. Čiže možno nás nahradí nejakými novými ľuďmi, či kvalifikovanými, alebo nie, neviem, koho si pán riaditeľ vyberie, ale je otázne, že či najbližšie 2 roky budú vedieť vykonať nejakú kvalitnú muzejnú prácu. Dvaja, ale tohto roku skončia. Ak môžem dodať, sa pýtate na veci, jednoducho aspoň viete, že je tu taký chaos a to je presne to, ako keby bola nemocnica bez lekárov. To je presne to isté, ako teraz máte. Ideme riešiť niečo, kde nebudú zamestnanci. To máte to isté, ako keby sme išli zachraňovať nemocnicu, kde nemáme lekárov, kde máme sestričky, ale ideme zachraňovať. To je presne to isté. Ja ešte jeden dovetok. Pani novinári a pani novinárky, tu vidíte, že komunikácia, dialog s vedením PSK, s tým najvyšším, to znamená s predsedom a takisto s riaditeľom úradu, musí byť cez tretiu osobu, to je cez kontrolora VUC. Nedokážu sa s nimi stretnúť, ale zase len budú mať sprostredkované informácie vďaka kontrolorovi a snahám, ktoré mali zamestnanci spolu s poslancami PSK. A do dnešného dňa sa s nimi nestretli. Uvedomujete si to, že tam neprebehol dialog vôbec? To je ten najväčší problém, že pána Brusa si nezavolal aj týchto pracovníkov, ktorí podali, si nezavolal nikto z vedenia úradu a sa s nimi nerozprával, nechcel počuť tú druhú stranu. Až cez kontrolora a zase len sprostredkovanie zápisom na papieri odovzdá. My vieme, či si to vedenie PSK prečíta, neprečíta. Rozumiete? Tu neprebehol vôbec demokratický dialog jednej a druhej strany. To je ten problém najväčší. A získavať informácie len z jednej strany je absolútne irelevantné. Takže ďakujeme veľmi pekne. Sú tí dvaja zamestnanci odborní, schopní sa starať o celú zbierku? Jasné, že nie sú. Jasné, že nie. Treba to povedať normálne. Fond Hanušovského múzea je rozdelený na historický fond alebo oddelenie a potom oddelenie prírodovedy. Ostanú 2 prírodovedci, jeden je v penzii a druhá odíde do pol roka do penzijného veku. V Prešove ostanú takisto 2 odborní zamestnanci. Ale odborným zamestnancom podľa príplatku je aj štatútar, ten ale ja neviem, či vykonáva ako odbornú činnosť. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým za účasť a končíme túto tlačovú konferenciu. Ďakujem.